Gabi. Gabi! Ja som vedel. Ja som vedel, že ty ma podvádzaš. A nie, prosím ťa, nie, to vôbec nie je tak, ako to vyzerá. Julo, fakt to nie je tak, ako to vyzerá. A? Ja som jej robil masáž. Jasné. Masáž! Julko? Ja ti dám takú masáž. Prosím. Ja ťa zabijem. Je mi to ľúto, ale... Zabijem ťa, ja ho zabijem. Julko, prosím, prestaň. Ja ho zabijem, čo mám robiť? Ty sa do toho nemiešaj. Ty sa... Ne! Stoj! Poď sem! Nie, nemôžeš ho zabiť, pretože potom pôjdeš sedieť, ak to ma bude živiť, Julo! Počuješ? Už si nemrzie! Nie! Poďme sem! Dojď! Stoj! Kľúče! Poď sem. Nemám nohami. To je výborné, aspoň budem byť do živého! Julo, prestaň! A tak, počkaj! Čo? Fakt, ano, my sme sa iba rozprávali. Aha, ano. Bol to rozhovor, alebo má sa čo to bol? Prestaň, Luka, peč! Počkaj! Tebe už nič nepomôže, počkaj! Dobre, však uvidíš! Ja ti dám mastiť pánky na cudzích dverách.